vypracovať aj referenčne naše dispozície. Dáme to trošku bližšie, ale zase nie na toľko, aby sme boli ukrátení tej podívanej riadného zápasu. Máme určite viacerý radí, nervy a adrenalín, možno aj preto u viacerých z nás príjemné súťažiaci duch. Ale poďme opäť na to. Takže 3, 2, 1, štart! Super! Ďalšie. Hokej! Prišli milky na svoju majiteľku.